Keď zima kreslí bielokrylku smier, iba v očkách detí zvolia rolničky. Ja som teda strašne rada, že si si ma zvolil za krstnú mamu, lebo ja ťa musím furt počúvať, vieš. Okrem toho, že Ela s Matildou sú Mirové veľké fanúšičky, tak Miro je aj ich kamarát a nie je to len na fanúšikovskej úrovni, takže ani toto nie je len na fanúšikovskej úrovni, ale na úrovni také od srdca. Nech vás ľudia radi počúvajú, ja teda takto budem si skáť počas toho. Nech vás počúvajú a my sme to včera počúvali toto CDčko jasne, kde bolo strašne veľa snehu a naozaj nám to ešte dotvořilo celú tú atmosféru a je to strašne krásne, že si spravil celé rodinné CDčko aj pre deti, aj pre dospelákov, ktorí sú vlastne tie drahé deti. Nech sa vám darí, aj tak už ste prví všade. Ja mám plnú povinnosť odovzdať Mirovi zlatú platňu za vianočný album. Už. Tak by som ti chcel dať dvojitú platinovú platňu za CDčko pre neposlušné deti Nina. Potom ti chcem dať platinovú platňu za pesničky pre neposlušné deti 2. Ďakujem. Trojitú platinovú platňu za predaj DVD. Ďakujem. My sme Mirovi totiž dali výrobiť zlatú platňu z toho vianočného albumu. A keď to stihli vyrobiť, tak predaj sa dostali na platinovú platňu. Tá úplná kuriozita je to, že keď sme sem prišli, tak neprišla SMS-ka, lebo už to všetko nasvedčuje tomu, že je to dvojitá platinová platňa. Ja verím, že aj vďaka vám, ktorí ste tu, možno na tomto zlatú pláciu sa predali albumu. Tešíme sa na Ježiška. Nie, už Ježiš to prišiel, ďakujem také. Som si aj neuvedomil, že za tú krátku dobu, za tie 2 roky, máme také úspechy. To človek, keď vidí v tých platniach, tak až vtedy si uvedomí vlastne, že čo máme za sebou. A veľmi ma to potešilo. Nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do hôr aj do veží, už nikam nebežím, mne na tom záleží.